Čo urobili na Islande? No. Ja viem, že to oni budú mať ešte problémy. Nebudú už oni mať problémy. Budú mať problémy, bude medzinárodné spoločenstva, budú vymáhať od nich, ale nevymôžu všetko, nevymôžu úroky, ale nejaké veci vymôžu. Hej, ten Island niečo zaplatí z tých dlhov, ktoré zastavil. Hej. Ale je to v silách, je to v silách tej spoločnosti zastaviť. Ja som dal pre vás na internet taký príklad, že ako riešiť nezamestnanosť. Hovorím, budeme mať vlastnú menu, ktorá bude krytá majetkom celej spoločnosti. Teraz nehovorím majetok štátu, súkromí, ale to, čo spoločnosť je hmotný, nehmotný majetok, plus tomu pridávam potenciálom pracovnej síly, respektíve pracovnej energie. Čiže keď v tej spoločnosti ja mám 100 tisíc nezamestnaných a pritom je čo robiť, keď sa pozriem okolo seba, je čo robiť. Práce je strašne veľa, len nemá kto to urobiť a zabiť. Tak prečo keď mám pracovnú silu, mám materiály, štrk, povedzme mám aj stroje, tak prečo by ten štát v tejto hodnote nevydal peniaz, potvrdenku o existujúcej tejto hodnote, chceme postaviť chodníky v obci, máme tu na 20 nezamestnaných, zabotári máme štrk, cement kúpime a postavíme chodníky. A toto štát zafinancuje, pustí takýmto spôsobom peniaze do obehu, lebo tu nám začne míňať to, čo zarobia, a postavia chodník. Štát nemusí chcieť späť tie peniaze, lebo za to bol postavený chodník. A je to povedzme štátny chodník. Ale peniaze už sú v obehu a sú kryté týmto vytvorenou hodnotou. To je ako zobecňujúci príklad. Toto sa dá aplikovať na veľa, veľa vecí. Čiže tie zdroje, ktoré v štáte sú, pracovné sily, materiály, tie môžu byť bez problémov pokryté menou, ktorú bude mať pod rukou štát, nie špekulátor. Toto sa dá matematicky... Tak ako FED tlačí doláre a čísla na účtoch, tak dneska už Európska banka tlačí eura. Tlačí eura, ale pozor, tieto eura tlačí pod záštitou toho dolára. Pretože je tam previazanosť a je tam ako náhradná mena alebo rezervná mena je dolár. To je jedno. Existuje málo ľudí, ktorí majú právo toho tlačenia peňazí. A jedno, ak sa ten peňaz volá. Či je to jen, alebo dolár, alebo libra, alebo čo to je. Jozef chce niečo. Môžem to pýtať? To je, keď som sa prvý raz stretol s tým nepomenaným príjmom, sa začal o tom čítať, keď som si povedal, že to je koho. Potom keď sa na tie rady... Vlastnejšie. Že keď som prvýkrát počul... Čo sme počuli? ...o nepodmienenom príjme a som si čítal, tak som si povedal, že to je komunizmus. A potom som na tým rozmýšľal trošku ďalej a v súvislosti aj inými vecami, tak ma napadla, trošku odpočím, ja som taký, že som povedal, že extrémista, že ja stále hľadám tie mantinely extrém, ako, v ktorých sa môže človek hýbať a našiel som, že človek v živote hrá veľa rôl a jedna z tých rôl je žoldnier a druhá z tých rôl je dobrovoľník. A dobrovoľník v mojom ponímaní je človek, ktorý robí hlavne to, čo mu verí. A není dôležité, či z toho niečo má nejaký hodný alebo iný závisk. A žoldnier je človek, u ktorého není dôležité, či to, čo robí, aj verí. Hlavne, že má z toho prospech. Čiže tak mám povedal som si takéto mantinely. A keď som si tak rozmýšľal, tak vlastne v môjom živote naspäť, že či čo som robil dobrovoľníka alebo žoldniera, tak som si povedal, že ja som mal také šťastie, že občas to, čo som robil v robote, ma to bavilo.
Ja som si povedal, vtedy som robil dobrovoľníka a dokonca ešte ma tu za to aj platili. A keď som robil nezmysly, ktoré chcel šéf, a ja som si myslel, že to je kravina, ale musel som to robiť, tak som robil žoldniera. Lebo som tomu neveril, ale robil som to. No a potom som čítal jednu knižku, teraz ma nenapadne nadpis, ale na webe to mám, na blogu svojom, že vlastne teraz ľudia chodia do práce kvôli tomu, že majú strach, že prídu o prácu. Veľa ľudí chodí len kvôli tomu do práce, že má strach, a z toho strachu je ochotný robiť žoldniera. Či robí veci, ktoré mu neverí, ale bojí sa, že prídu o prácu. Ja ako... Povedzme, ženy na materské, takže že sa obávali o svoje miesto. Dnesné ani nesúvisí dokonca so zriadením. No tak áno, to je vo všeobecnosti. No a teraz ten chlapík tam píše, že si predstavme, že my sme, poďme, že nás vyhodili z roboty, no a v supermarkete sme na poličke a v uličke chodia tí zamestnávateľia, no a vyberajú si, áno, a my na tej poličke tlačeme, že Mňa zamestnaj. A potom tam píše, že 4 spôsoby, ako sa predať, áno, že sú 4 spôsoby, 4 možnosti, že kvalitný tovar, kvalitný predaj, nekvalitný tovar, kvalitný predaj, a ešte tie kombinácie medzi tým. A to tam potom vysvetľuje. Tá knižka sa volá, tuším, ako zbohatnúť prácu, alebo niečo také. No a keď som toto dal dokopy všetko, aj keď nepojem prímom, tak som si povedal, že keby sa to podarilo, teda tá utopia, priblížiť sa, dobre, tak z hľadiska dnešných mojich, dobre, na základe mojich informácií, ktoré mám teraz a skúsenosti, tak to momentálne považujem za utopiu. A, ale keby toto náhodou všetko vyšlo, tak potom by sa situácia zmenila. No, to znamená, že tí zamestnávateľia by sedeli na tých poličkách, áno, a tí ľudia, ktorí by mohli robiť to, čo mu vedia, mohli by s tom byť dokonalí, odborníci, by sa prechádzali po tých uličkách a tí zamestnávateľia, že ku mne poď pracovať. Ale to častočne dokáza. No takto, samozrejme, že aj dneska už sú ľudí od nejakej úrovne, keď sú takí odborníci, že sa oni bijú, tí zamestnávateľia. No. Ale je to len pre úzku vyberanú skupinu ľudí. Keby bol nepodmienený príjem, to znamená, že ja dostanem, ja mám zabezpečené základné kultúrne minimum, to znamená, že mám kde, predpokladá sa, že mám kde bývať, áno, lebo na kúpu bytu to nestačí, čiže mám kde bývať, mám na nájom, mám na svoj chlieb každodenný, áno, mám na ošatenie a mám ešte na nejakú kultúru, že môžem ísť do kaviárne s kamarátmi si sadnúť a sa porozprávať, keď už na nič iné. Čiže to je to kultúrne minimum, čo to je kontakt, ja myslím. Tak potom ja sa môžem venovať tomu, čo mu verím, čo ma baví. Áno, mňa baví, poďme, chalupárčenie, okrem iného a kadečo iné, áno, a môžem byť v tom dokonalý, lebo keď niečo robím, tak sa v tom dokonalujem. A môžem byť odborník, o ktorého zavolajú. No a teraz počul som názor, že jo, nepodmenený príjem, to hovoria len tí ľudia, ktorým sa nechce robiť a si myslia, že budú dostať zadarmo peniaze. Áno, aj tí, ale tí sú aj teda. Áno, a tiež dostávajú peniaze za spoločného. Takže nič sa nesmení, nič nového. Čiže pre mňa nepodmenený príjem hovorí o tom, že ľudia nebudú musieť robiť žoldnierov. Ale zase idem v druhej strane, hľadanie spoločnej vízie, téma. Ja keď mám nejaký nápad, no napríklad tu na Kveto má nápad voziť sa na rikši po Bratislave a popri tom šíriť pozitívne myšlienky, áno? Alebo naopak, to je jedno. Nie žoldnier, ale dobrovoľník. No ale hovorí, že má nápad. Základný príjem by sa hodil. No ale... Ja som tiež hovoril, že spojiť to. No ale na ten jeho nápad on sám nestačí. Áno? Ja keď mám taký nápad, že si v chalupe urobím vodovod alebo storku a keď si na to stačím, tak nepotrebujem nikoho. Ale už keď chcem robiť strechu,
Na to si už sa, aj strechu by som možno robil, ale to bylo by to 10 rokov. No. Čiže na to si musím nájať nejaký. A teraz, keď ten nápad je taký dobrý, že môže tých ľudí ostatných aj zamestnať, tak môžem ísť ako urobiť podnikateľský plán, idem do banky, napríklad vo svete už vraj sú nejaké etické banky vraj. Poviem si podnikateľný záber, áno, mám takéto niečo, som schopný zamestnať toľko ľudí a ten úver, ktorý mi dáte, som schopný priebehu 5 rokov vám vrátiť. No, ale na to už potrebujem tých odborníkov. No. Čiže ja na to už potom musím ísť do toho supermarketu a prejsť sa po tej uličke a nájsť si vhodné odborníky. A teraz ešte druhá vec, čo sa týka motivácie, že ja keď chcem urobiť kvalitné niečo, tak hľadám kvalitných odborníkov, áno. Kvalitné odborníka musím zaplatiť. Ale keď ja nájdem človeka, ktorý má podobnú víziu ako ja, áno, Kveto chce sa voziť na rikši a robiť, šíriť pozitívne myšlienky, áno. Mňa to zaujalo to šírenie pozitívnych myšlienok, mne by sa už tak aj voziť nechcel, občas by som sa previezol, áno. Tak my keď si nájdeme časť našich vízií spoločnú, áno, tak sa môžeme spojiť a keď to mňa nemusí platiť, ja zadarmo mu budem vymýšľať, ako lepšiu spraviť a dohnať na to peniaze, no. Ale zase Kveta nemusím platiť za to, že šíri moje myšlienky na rýchšiu pomestu. Čiže to zdieľanie spoločnej vízie, vytváranie a zdieľanie spoločnej vízie môže veľmi urýchliť a skvalitniť produkty, ktoré človek vytvára. Môžem? Ja s tým súhlasím, ale ten nepodmienený základný príjem ani nemusí byť takto hlboko a zložito filozoficky zdôvodňovať. No ja akože nikomu to toho nenúčim. Chápem, no, ja to chápem, ale myslím, že aj vysvetlenie a forma, ako podať nejakú vec, môže byť úplne jednoduché. Ja sa opýtam, mám zamestnanie, dostávam plat. Stratím zamestnanie, nemôžem nájsť ďalšie zamestnanie, idem na úrad práce a poberám, ak sa tomu hovorí, podporu nezamestnanie. Chvíľu, podporu, potom... Dobre, chvíľu, berem toto, stále si neviem nájsť prácu, skončí mi tá lehota tej podpory a nastupuje nejaká ďalšia fáza, kde zase ten štát alebo spoločnosť je povinná sa o mňa nejak postarať, lebo neviem si nájsť prácu. Čiže dostanem, padnem do sociálnej siete. Pokiaľ nemáš majetok. No dobre, tak zjem aj ten svoj majetok a už nemám ani majetok. Padnem do sociálnej siete. Čo sa stane? Zase za cenu obrovskej mašinérie, ponižovania, byrokracie, uradovania, získam sociálnu podporu. 115 eur. A 37 eur. Toto môžem rozvinúť ďalej, keď mi to nestačí, alebo už ma nebaví si vybavovať tú sociálnu podporu, ani ma nebaví žobrať, tak niekoho rozbíjam. To je spôsob získania, prostriedko. No, niekoho rozbíjam, potrestajú ma, môžem aj zabiť niekoho. Trest smrti nie je, prečo by som to neurobil? Čiže za hrdelný trest ma pošľú na doživotie do basy. A zase o mňa postará, nemusím o to žiadať, dostanem jesť, dostanem ubytovanie do smrti. Čo to je? Ja tomu hovorím, to je základný príjem. My ho v realite máme, len ho získavame obrovsky zložito a nákladne. Ja kým vybavím tú sociálnu dávku, zamestnám x desiatok ľudí, ktorí spravujú tie sociálne dávky. A polovica toho, čo vybavím, sa stratí cestou, niečo sa ukradne a tak ďalej. A to nákladne je práve preto, aby kvantum ľudí sa na tých problémoch, na nešťastí priživovali. Sudca, ktorý ťa bude súdiť,
No dobre, ale, ale teraz si predstav, že tieto problémy, nestráži, táto mašinéria by padla policajtoritovi, automaticky, no. Advokát, jo, to je celý, celá to nadstavba. Sociálne služby. Sociálne služby ako také úradnosti. Ale ja s tým súhlasím, taká je realita. Taká je realita. A ja hovorím, sa no prečo by som tú základnú... No fantom ľudí s skladom veľmi no, dobre profituje. Prečo by som ten základný príjem nedostal, keď idem z tej kasy? A môžem, a ja? Žiadna administratíva, nič. Jedna otázka. Ten základný príjem, máte predstavu, že je non-stop, alebo iba keď pred nepracujem? Non-stop. Non-stop. Bez podmiene. Jedinú podmienku kladiem, pretože riešim Slovensko ako také, že musím byť občanom tohto štátu, neriešim celosvet. Áno. Jediná podmienka, narodím sa ako Slovák, respektíve občan Slovenska, a do smrti budem brať nepodmienený základný príjem. Ja hovorím, že to sú dve zdôvodnenia filozofické. Právo na život. Nech robím čokoľvek, som človek, mám právo na život. Občan štátu. Občan štátu. Dnes štát, spoločnosť ma nesmie nechať umrieť. Môžem ešte doplňujúca no, otázka. Od ktorého veku? Od narodenia? Od narodenia. Dostane čipovú karču a hneď na ňa nebude. Áno, nemusíš vysvetľovať. To už je technická záležitosť. Nemusíš vysvetľovať. Ja toho príjmu, hej. Má to jedno obmedzenie. Prírodu si evolučný miliardy rokov neprekabátiš, nič múdreho ešte nevymyslíš. Pokiaľ by sa mali ľudstvo třeba ako také, hovorím o našej etnickej skupine, tu prudko narastajúcej, niekde to musí mať limit. To je klasická otázka. No, Cigáni, ale pozor. A teraz čoho žijú? Ale toto je no, jasné, najčastejšia. To je najčastejšia otázka. Cigáni spoločnosť. Ale nie. Pozri, on má základný príjem 250 a za každé diecko dostáva 5000. Štátna tajomnička úradu práce a sociálnych vecí snaží sa zaviesť čipové karty a takéto ovládiny. Prečo? Pretože ľudia, ktorí poberajú tie základné dávky, de facto nie sú svojprávni v tom zmysle, že nevedia užiť ten príjem, tú sociálnu dávku na tie vyčlenené, ktoré to potrebujú. Spoločnosť môže zaviesť také pravidlá, že môže posúdiť, že títo ľudia alebo ten človek sám od seba nie je schopný správne užívať to, čo dostane pre svoj život. Takže môže existovať, ja neviem, jak dlho terénne pracoviská, ktoré zo zákona budú týchto ľudí držať a tak ďalej. No ja s tebou budem trošku polemizovať. Keď sa pozrieš na štruktúru štátneho rozpočtu, tak úžasné peniaze idú do jednotlivých kapitol jednotlivých ministerstiev a na tieto neustále pretrčané sociálne dávky, to sú nejaké 2% zo štátneho rozpočtu, to ide. Jo. A pritom, keď sa pozrieš na třeba výdavky, olympijský výbor ako míňa taj billboardovú kampaň, ako, kde Londýn bude centrum olympijských her o rok. Rozumieš? To sú veľmi diskutabilne vyhodené peniaze, ale takých všelijakých pofiderných plýtvaní spoločenskými prostriedkami máš neúreku na cez všetky ministerstva, no, cez toho rýleto. Čože? To hovorí v prospech základného príjmu. Ja, to, vieme. Ja viem, ale predhazovať tady situácii tých ľudí, ktorí sú v biedi a ktorí teda po novom roku sa rozlezú a tady budú nepokoje. To mi pripadá uhození, keď štát úžasne neefektívne ide vynakladá právo vo podstatne vačej peniaze. Ja viem, čo chceš povedať, ale ty to je hovoríš, rozdiela pánov vnútri spoločnosti. Chceš posadiť teóriu základného príjmu do existujúceho systému, to sa nedá. My ho musíme prekopať, zmeniť. Jasne, my musíme zmeniť dane, zrušiť odvody a tak ďalej. Ale chceme teda získať politickú moc. Moc, politickú moc. Tak áno, preziať moc treba, alebo ináč to nemôže prejsť. A je zbytočný sa o tomto hovoriť, pokiaľ nehovoríme o tom, ako získať politickú moc. No počkaj, nie je to celkom... Právo je to jeden faktor. No. Hej.
Inak ti tú myšlenku ty vymyslíš ja mám v tom združení rozpracované 4 tézy, ktoré riešia politickú moc, riešia sociálny systém, riešia daňový odvodový systém a riešia peniaze. Keď to dám dohromady, tak to je ucelený systém. No dobré, ale čiže čokoľvek... Neuskutočniteľný. Prečo neuskutočniteľný? Neuskutočniteľný v rámci existujúceho systému. No, musíme zlikvidovať tento existujúci systém. Musíme zlikvidovať mocné stránky. Máš návrh? Ako je? Začali sme 1. septembra, bol si tam. Na návrh. Paragrafové znenia nemáme. Mali sme paragrafové znenia 17. novembra na námestiach. Nemali sme paragrafové znenia. Len to išlo, kam ja si ide. Ja vám poviem, bola aj téma priamej demokracie. Ja som sa rozprával teraz sobotu s lídrom priamej demokracie v Českej republike, profesor Valach. Pre neho osobne som ja bol doma. A on sa priam nadchol o prerikšie ako také, ako propagačné médium. Hej. A víte, čo vám poviem? Ja som tohto profesora, ja som si pripadal, že ja som profesor a on je žakica, mu vysvetľoval mechanizmus, ako toho dosiahnuť prostredníctvom náhodného výberu adeptov na totálne občanských kandidátov do súťaže s tým. Plus ďalšie dva body. Áno, a toto sú názory pozorne, rôzne. Sú rôzne. Dobre, takže ja by som si na chvíľku zobral slovo, lebo si to tu počúvam. Poprvé, tie zdravotné prehliadky, tí šoféry, to je ochrana vás, alebo proti vám to ochrana ostatní, pretože v tom veku už je percentuálne vyššia zdravotná. Ja chápem, prečo to je. Áno, to je zo štatistiky. Ale nie je to pozitívne. To je zo štatistiky, ale... Nie je to pozitívne, ale... Skôr by som to rozšíril na všetkých, nielen na vodičov z povolania, nielen na 60, ale na všetkých. Tunak, automobilky, vlastne som už spojený, veľa automobiliek, 6 automobiliek, ktoré robia všetko ostatné. A teraz tretie, najzávažnejšie, moderátor si neustrial tému. Téma bola, hej, čistie komunitné stretnutie. A tu sme si riešili peniaze. Tak sme riešili peniaze, hej. Takže posledne si myslím, že veľa ľudí odradí, keď dáme komunitné stretnutia alebo stretnutia komunít, že to bude o politike, že to bude o tom. A čo by sme sa tu raz bavili o strihaní stromov v záhrade? Tak napríklad... Či sa považuje aj toto? Môže byť, ale v tom prípade napríklad, ja by som sa postavil odišiel. Nie, že by som bol odrazený, alebo ma to nezaujíma. O tom to je. Áno, ide o to, že keď ja niekomu poviem, že poď na komunitné stretnutie, to je ako participálny rozpočet. Keď som videl Baďa na participálny rozpočet, hneď som povedal, tam nikto nepríde. Slovo participálne poprvé nikomu nič nehovorí. A po druhé, je to, už keď poviem niečo participálne, je to niečo pre mňa absolútne strašne vzdialené. A hej, a pritom je to jednoduchá téma, ako minúť peniaze. My si rozhodneme, ako minieme peniaze, ktoré sú niekde dané. Stretnutia komunity, zase to sú také ťažké výrazy, že ľudia hneď inklinujú k ťažkej politike, hej, k ťažkým témam, čo ste tu aj nakoniec uvedli, aký teda tá tánka téma je zaujímavá, všetko, hej. Čiže by sa skôr nemalo hovoriť jednoduchšie, aspoň týchto zadania, o tom, že či sa to naozaj bude týka len takýchto politických tém, lebo politiky, podľa mňa starší ľudia, majú dosť. V televízii, lebo oni hltajú. Televízne noviny hltajú tú blondínu, hej, ktorá nikomu nedá dohovoriť, hltajú ja neviem koho, hej. Akurát to, čo je v televízii, ale dobre viete, že nemá absolútne žiadne výpovedné hlty, že to je plná. Bude veľmi slušný kravina, hej. To je kravina, alebo to tam rozprávajú na úrovni primitívov, hej. Takže že, na to som sa chcel opýtať, že či to môžu byť aj iné stretnutia. Lebo teba som vlastne napadol, že si si neustrážil tému. Keby som akože odpovedal na to, ten formát je o tom, že ľudia sa teda vyberú človeka, ktorý na tom zaujímal všetku, a ten človek má 15 minút monológ k tomu, aby tú tému uviedol. Ale to, že o čom tí ľudia budú rozprávať a čo ich zaujíme a aký smerom to pôjde, ja nechcem rozhodovať na niekoho. Čiže keď tí ľudia zabudia z tej téme niekde inde, v morepláve, alebo v plachtení, alebo v cestovaní na mesiac,
to je predsa na ľuďoch, o tom je priama demokracia. Že každý vie sám za seba, čo v tej danej chvíli je pre ňo najoptimálnejšie. Napríklad, v súvislosti s tým, čo hovoril Gabo, ma napadli dve veci. Môj dedo bol murár. A keď bol slobodný, tak som sa dopočul, že vraj on robil takú taktiku, že murári mali väčšinou len v lete, v zime nemajú čo robiť, tak zime sa dal zavrieť do basy a celú zimu mal zabezpečené. Teplo, jednosť, už nakladný. Potom sa oženil a mal si ľudí. Tak potom zime chodil na zabíjanie, mal si prečo. Čiže toto je jedna vec. A druhá vec, čo som počul niekde, taký návrh, že v Nemecku, že mali by sme vymeniť, tak sa to mali dôchodcov, kde dajú starobince a väzenia. Ja, no, to bežalo toto. Áno, lebo návrh, keď doberieme, že vo väzení, áno, mám televíziu, mám starostlivosť, každú chvíľu ma sledujú, áno, a nemusím nič robiť, a ešte aj peňazí neviem, čo ostávam, čiže to pod dohľadom. Áno. A starobinci? Keď sa posterem a počúram, si ma aj nevšimnú, musím za to ešte platiť, tak vymeňme ich. Väzňov dajme do starobincov a starých ľudí dajme do väzňov. Ale on to má pravdu. Vieš čo, to boli, keď začali po revolúcii, keď začal Havel, rozprávať, že v base sedeli štyria, bolo to, ja neviem, 8 metrov štvorcových alebo koľko. Ja som bol, slúžil som za vás v kasárne, kde nás v izbe bolo 40, posledové postele medzi nimi takýto priestor, bol nás tam 40 a nikoho to nezaujímalo, hej. Žiadna televízia, žiadne to, keď bola televízia, tak bola v jednej mieste pre 800 ľudí, hej, alebo koľko. Takže to bolo tiež, keď hovoríš o tých väzniciach, a Havel o tom veľmi rozprával o tých väzniciach. Na Čala si treba prečítať, čo rozprával a čo sa teraz deje. Ja. Áno, ja som to... Že vlastne sa napojili do tých odvodených tém, lebo sme tu ľudia, ktorých zaujímajú isté veci a nezaujíma nás teória spolčovania sa v o tomto sa musí rozprávať, že napríklad informácie, že akože to je nereálne, alebo čo neviem čo. To nie je až tak nereálne, pretože 90% Nemcov nesúhlasí so súčasnou formou kapitalizmu. 90% Nemcov, hej? Čiže hľada sa niečo nové. A Brazília napríklad má jeden veľmi podobný spôsob. Brazília z jednej agrárnej z jedného štátu, kde boli strašné problémy, za 8 rokov sa dostala na 5. miesto vo svetovom rebríčku. A tiež tam boli len takéto nejaké myšlienky hodené. Ten prezident bývalý tam dal takéto, že tí ľudia už nemusia kľúčovať tie pralesy, išlo aj o ekológiu a všetko. A proste majú nejaké, vždy nejaké peniaze, nazvime to dôchodok, nazvime to mzda, nazvime to hoci ako, hej, proste tento trvalý príjem. Čiže ono to tam už funguje. Smerujú k tomu ako k cieľu oficiálne. No, a to je Brazília, povedzme. Jedna, to nie je malá krajina, to je jedna veľmi úspešná a veľmi veľká ekonomika. A to je zaujímavé, že tých 90% Nemcov nesúhlasí so súčasnou podobou kapitalizmu. Čiže niečo im na tom vadí pre rozdelenie peňazí pravdepodobne. Takže... Aliaška, súčasť USA má základný príjem. Napríklad. Každý Aliaščan má 1000 euro ročný príjem. Aby tam ostal, aby tam žil. Aby tam žil, lebo tam má podmienky a to napríklad. Hej? Čiže nie je to tak ďaleko, ono to vyzerá vízia, tí cigáni, hej? Nehovorme o Romoch, hovoríme o cigáňoch, to hneď automaticky Slovákov napadne. Ale keď si to vo finále pozrieme, že koľko stoja tí cigáni, lebo oni tie sociálne dávky dostanú, a ešte zamestnajú miliardu ľudí, hej? Hej, a furt sú nejaké problémy a keď budú mať svoj príjem, budú musieť vyžiť, povedzme, z 250 eur, budú musieť vyžiť z 250 eur. Aj pod dozorom. Aj pod dozorom. To už je, keď, to už je mechanizmus, keď ten človek naozaj nemá dostatočnú kapacitu a na to. Že a čo na to? Hovorí,
čiže 250 ich príjmoch, oni majú dneska reálny príjem. Veď práve preto. Veď o tom hovorím, že oni majú dneska oveľa vyšší príjem, ako sa my tu bavíme. Oveľa nižší. Nemajú nižší. Nemajú. Vieš, koľko je sociálna dávka na jedného? Ale zase, oni dostanú ďalšiu zdravotnú dávku, oni dostanú podporu, aby bývali tam, podporu, aby neišli.